Na bezpečnosť Bratislavskej Rači dohliada 9 nových kamier. Pribudli tak ďalším 48, ktoré v súčasnosti monitorujú a kontrolujú verejné priestranstva v celom hlavnom meste. Kamerový systém má v mestskej časti prispieť k prevencii poriadku, strážiť bezpečnosť obyvateľov a postupne znížiť počet vandalských činov v uliciach Hrače. Pri výbere týchto miest sme sa uberali takými dvomi smermi. Jednak je to ochrana našich objektov, našich novozrekonštruovaných. To je napríklad základná škola Tbiliska, ktorá bola zrekonštruovaná a ešte teda predtým, ako tam boli umiestnené kamery, bola posprejovaná grafiťakmi. Takže tam boli umiestnené hneď 3 kamery, jednak to zvýši bezpečnosť aj teda detí, ale aj teda to ochrání náš majetok. Kamery sú tiež nainštalované napríklad na námestí Andreja Hlinku, na Dopravnej ulici v časti Východné, ale aj pri miestnom úrade. Celý kamerový systém stál mestskú časť približne 11 000 eur. Technické vybavenie, to znamená server a všetky tieto veci, ktoré tomu treba, sme kupovali, teda sme zhaňali v takej kvalite, aby tam mohlo byť pripájané ďalšie kamery podľa finančných možností mestskej časti. Mestská časť dáva kamerový systém do zápožičky mestskej polícii, ktorej tým pomôže pri prípadnom vyšetrovaní trestných činov. Tento kamerový systém tejto mestskej časti budú vlastne obsluhovať a užívať príslušníci, ktorí tu pôsobia, ktorí majú vlastne aj osobnú aj miestnu znalosť, poznajú ulice, poznajú ľudí, takže vlastne prostredníctvom týchto kamier môžu aj identifikovať v prípade narušenia verejného poriadku osoby, ktoré to spôsobili. Tento systém nie je napojený priamo na centrálny systém mestskej polície, ale to vôbec neznižuje váhu a význam bezpečnostných kamier. Aj keď bratislavské zastupiteľstvo schválilo rozširovanie mestského kamerového systému, Rača sa do zoznamu pripravovaných lokalít nedostala. Tak sme nečakali a urobili sme si kamerový systém vo vlastnej režii. Mestská polícia má skúsenosti aj s týmito lokálnymi kamerovými systémami, napríklad mestskej časti Vajnory alebo mestskej časti Devinská Nová Ves, ktorí tiež pristúpili k takýmto krokom, že si vytvorili svoj vlastný kamerový systém. Sme mali možnosť riešiť niekoľko desiatkov priestupkov. Do centrálneho mestského kamerového systému by však ešte v tomto roku malo pribudnúť ďalších 10 kamier za 150 000 eur. Nové bezpečnostné kamery by mali byť umiestnené v mestskej časti Ružinov, Podunajské Biskupice. Mali by sme monitorovať problémovú oblasť v Rakúni a taktiež nové kamery budú v mestskej časti Vajnory. Erik Nemec, Západoslovenská televízia.